Poslanci schválili, mesto nakúpilo a deti rozsvietili. Hovoríme o vianočných ozdobách, ktoré deti spolu s Mikulášom a vianočným stromčekom v pondelok na námestí v Žarnovici rozsvietili. Super, super, nádherné, nádherné. Ja som na toto ak stvorená, na takéto veci. Ma to tak teší a furt som v tých detských časoch. Veľmi, veľmi to mám rada a toto je nádherné. Tak som sa čakala, kedy sa to rozsvieti a je to super. Ste zo Žarnovic? Tá ráno. A... Bolo už aj krajšia. Veľmi pekné je to všetko. Krajšie ako predtým tie roky. No, ahoj, a ty sa ako voláš? Ako sa voláš? Páči sa ti výzdoba aj stromček? Páči sa ti? Deti sa ešte pri stromčeku odfotili s Mikulášom a všetci sa netradične presťahovali do kultúrneho domu. Ale zmenili sme vlastne miesto celej tej udalosti, keďže rodičia hovorili, že deťom je vonku zima, keď čakajú hodinu, hodinu a pol. Rátali sme s tým, že môže byť aj škaredé počasie, alebo nie vždy to počasie vyjde, môže pršať, takže sme to skúsili takto. Tým, ktorí sa dostali do kultúrneho domu, sa táto zmena pozdávala. No tí, ktorí zostali pred dverami, nadávali. Úplne najhorší, aký bol za posledné roky. Prečo? Čo sa vám nepáčilo? No, nepáči sa nám to, že to strepali do kultúrneho domu, pretože nie je zima, nesneží, neprší. Kľudne to mohlo byť aj vonku. No, tak celkom dobre, ale až na to, že som sa nedostala dnu, lebo je tu veľa ľudí. No, tak celkom sme ho nevideli, lebo sme sa zobudili ešte len, ale tak určite bol príjemný. Akurát sme boli sklamaní, že neišiel cez sídlisko. Takže ako to hodnotíte v porovnaní s inými rokmi, keď bol aj vonku ten Mikuláš? No, tak každý rok je niečo nové, no neviem sa ja tak vyjadriť k tomu. Bolo by to super, keby išiel aj cez to ihrisko, lebo sme nevedeli, tak sme tam s malým čakali. Každopádne agentúrny program, ktorý si tento rok objednala Kultúra od externej firmy z Bratislavy, sa deťom páčil. Tradične vystúpili deti z prvosienky, škôlok a základnej školy. Mikuláš rozdal vystupujúcim deťom balíčky a pri odchode dostali všetky deti sladkosti. Druhý deň, teda 6. decembra, prišiel rozsvietiť stromček aj do Hodruše. Pred obecným úradom postávalo niekoľko desiatok rodičov, samozrejme so svojimi ratolestiami. Dnes poriadame pre naše deti v obci Hodruša Hámre tradičné podujatie Vítaj Mikuláš. Toto podujatie poriadame už viacej ako 10 rokov, niekoľko desiatok rokov. Pozývame sem všetky deti obce a aj okolia, ktoré sa prihlásia. Snažíme sa toto podujatie urobiť také limitované, pretože prostredie a priestory naše sú dosť obmedzené. Spod stromčeka po rozdaní balíčkov sa všetci presunuli do klubu mladých v nedalekom športovom dome, kde už v teple a rodinnom prostredí sa deti mohli vyšantiť a samozrejme rozbaliť to, čo im pridelil Mikuláš. Som dostala mandarinku, kinderko a ešte som dostala potom tak lízatka a keksíky. Bol tam Mikuláš, dal mi darčeky a mamina nemohla, lebo to bykovi sa roztrhol. Mala som tam kinder vajce a rozprávala som básničky. Musel som pre ňoho básničku a dal mi diabetický balík, lebo som diabetik. A ty máš rád tie diabetické keksíky? Super. Hej, nechceš také normálne? Ale dal by som si už normálny chleba. Samozrejme, zábava ešte pokračovala diskotékou pre deti spolu s Mikulášom, Anielom a Čertom pri teplom čaji a šiškách. Kým v Hodruši sú si istí obdobným a odskúšaným mikulášovským programom aj budúci rok, v Žarnovici to až také isté nie je. Kozaj záleží od toho, ako to zhodnotíme, ako aj ľudia sa samotní k tomu vyjadria. Neviem, uvidíme. Takže aká bude aj tá odozva, teda verejnosti, podľa toho sa zariadite? Áno, presne.